máme tu teraz Janošikové diery a veľký osvitec. Janošikové halls and veľký osvitec. Nice hiking, beautiful in Bratna, in close to Žilina. So I'm looking forward to it. Toto zatiaľ o mnoho viac ľúbi, ako sme boli. Tak si filmo. To je prenáda. Dobrý deň.
veľmi pekná voda, ktorá pís. Dávajte nám náskok, dávajte nám náskok čerstvý. Tak ďakujeme, slovenský raj, že ešte krajšie. A rovno vám už zvedať.
Tatry sú, teda Alpy sú nádherné veľkým obrovským dvorám, to je taký tým stan, to je taká... Ten vibračný zvuk, tých 432 Hz, vieš? To je... Tie kamene sa bolo navláčené. iPhone is disabled. Try again in 2 minutes. Som v živote nemal. Thanks.
pohľad, čo? To je krása. Tam hory tie je. To je poriadne. Ahoj. Ne, už tam kousek. Jenom kousek, kde už ty piješ novou vodu. Ty jsi vypil. To je slovenská. Tak proč nepiješ té druhé? Já už jsem ho vypil.
Okay. Takže jste to zvládli, čo? Ano, ano. Asi pôjdeme, no. Uvidím, ako bude kamoš sa cítiť. Ježiš, že padneš. Ešte ho pôjdem. Posledné sekundy pred smrťou. Som divadla nemohla. Asi kvôli slova. Numer. Aha. Ešte jeden. Dívaj sa? Aha. Ale na predlogu. Mhm. Ešte tak na Facebooku, da? Ani máš Facebook, alebo Instagram? Mám. No tak tam ti to skôr pošlem. Čo? Otvor. Mám. Je Instagram? Tak menom iba nie, meno sa zaznať, nie sa to tam dáva. Čo? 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 Ale nie bude tam to pozadie. Ale víš, čo máme vysvetliť, čo máme zvládnuť. Máme zodvihnú na ruky. Zvládli sme to. Veľký osutec. 1600 metrov nad morom. Vládu nevidím. Dobre. A dáme tebe? Či? Dáš svoj kúpu? Môžeš spraviť, ja na večer. Pôjdeš, pôjdeš. Nebylo zeme, ne, ale my to my...
tam zejść. Ahoj. A to sa mi tak ľúbilo práve tam, tam tá voda. My tam nemôžeme ísť kvôli psovi, takže my sme si vybrali cez les. Hej. No ja som si myslel, že ten váš pes bude... Máte? Jasné. Takže ste boli v Chorvátsku. A to bolo kedy, minulý rok? Hej, gladiátor, gladiátor. To je nejaká motivačná hudba? To mám. Si natáčaš? Hej? 2,3. Ty to máš pekne zmapované. Apple Watch. Viem, že ste viem, či to je motivačná. Vegánska, ale plné cukru však. Jasné, energia. Čteniatka tam majú. Víš ho? Čakaj.